Nachádza sa v meste pod Snínskym kameňom, neďaleko starého historického parku. Najmladšia stredná škola v okrese Snina. Moderný komplex budov s množstvom výborne vybavených učební, osadený do príjemného prostredia, má výborné predpoklady na poskytovanie kvalitného výchovno-vzdelávacieho procesu. Združená stredná škola v Snine bola od 1. septembra 2008 premenovaná na Strednú odbornú školu v Snine. Je to vlastne dôsledok nového školského zákona, kedy došlo k zmene tohoto názvu. Škola ponúka stredné odborné vzdelanie, úplné odborné vzdelanie i nadstavbové štúdium. Zo 4-ročných študijných odborov si mladí ľudia môžu vybrať obchodnú akadémiu, podnikanie v poľnohospodárstve alebo odbor agropodnikateľ turistika na vidieku. Vyučovanie prebieha v moderne vybavených triedách jazykových či počítačových učebniach a za sebou zanecháva výborné výsledky. V rámci predmetu administratíva a korešpondencia mala možnosť sa zúčastniť na mnohých súťažiach. Bola som na krajskej súťaži a následne z nej som postúpila na celoslovensku, kde som dosiahla celkom pekné úspechy. Bola som 3. v spracovaní informácií na počítači v úprave textu a 5. na rýchlosť. Naša škola sa zapojila do Europrojektu, ktorý sme vyhrali. Vyhrali sme zájazd do Štrasburgu, kde sme si okúsili sedieť na miestach europoslancov. Štúdium cudzích jazykov je na škole samozrejmosťou. K ich zdokonaleniu napomáha i odborná prax. Tá sa každoročne realizuje na Slovensku, ale i za jeho hranicami. Som sa minulého roku zúčastnila dvojmesačnej praxe v Nemecku. A tam som zdokonalila som sa v nemeckom jazyku, získala nové priateľstvá a tie kontakty si udržiavame dodnes a zarobila som si aj nejaké peňažky. Tradíciou školy sa stala aj účasť žiakov na medzinárodnom veľtrhu cvičných firiem v Košiciach i v Bratislave. Naša firma CK Poloniny spočíva v tom, že sprostredková ubytovanie v okolí Polonín. V Bratislave, keď sme boli, sme získali mnoho skúseností a hlavne anglické znalosti. A toto je odborná učebňa agropodnikateľov, ktorí sú nielen dobrými študentmi, ale aj zručnými aranžérmi či majstrami v stolovaní. Zvláštnosťou tohto študijného odboru je to, že vykonaním maturitnej skúšky absolventi získajú okrem maturitného vysvedčenia aj výučný list. Ten si ocenia hlavne tí, ktorí sa rozhodnú vo svojom odbore podnikať. Široká je i paleta študijných odborov s možnosťou nadstavbového štúdia. Na tejto škole sa mi veľmi páči, chodím tu už 3. rok, so spolužiačkami sme sa toho veľa naučili, chodíme na rôzne súťaže, kde prezentujeme seba aj našu školu. Aj tento mesiac sa chystáme na súťaž na Nitry, akademickú súťaž. Mechanik elektronických zariadení. V čom vidia študenti výhody tohto odboru práve na tejto škole? Je to viacej praxe než na iných školách a dá sa to aj viac naučiť. Od základných zapojení po komplikovanejšie zapojenia. Pán majster väčšinou vie dobre vysvetľovať. Mnohé produkty vytvorené študentmi už neskončia na stoloch, v školskej jedálni, v bufete či na rôznych spoločenských posedeniach. Máme cukrárky, keď potrebujeme napríklad na 18 torty, tak sa dávajú piec u nás, sú veľmi výborné. V bufete je všetko lacnejšie, dá sa kúpiť tam rôzne pečivo, cukrovinky. Dlhý zoznam toho, čo by táto mladá cukrárka už nezvládla upiecť, svedčí o dobrej zručnosti získanej na tejto škole. Rolády, nejaké koláčiky, torty a všetko možné. V šikovnosti nezaostávajú ani kuchári, ktorí tu študujú ešte len 1. rok. Guláš, palacinky, halušky. Je to ľahké, lebo treba sa učiť. Najmodernejšou technikou sú vybavené i dielne autoopravárov. Testovanie a opravy motorových vozidiel sa tu vykonávajú aj pre širokú verejnosť. Svojej budúcnosti sa po ukončení školy neboja ani mechanici opravári, obrábači kovov, mesiari, predavači, hostinskí či stolári. Všetko absolventi odborov, ktoré v dnešnej dobe majú svoje miesto a uplatnenie v praxi. Výhodou je i možnosť získania vodičského preukazu už počas školy, a to za nižšiu cenu. Stravovanie je zabezpečené v klimatizovanej školskej jedálni, ktorá sa často využíva na rôzne spoločenské posedenia. A toto je priestranná spoločenská miestnosť, kde sa konajú stužkové slávnosti maturantov nielen tejto školy. Telocvičňa nadštandardných rozmerov, neustále využívaná posilňovňa či solárium, to sú špecifiká tejto školy, ku ktorým každým rokom pribúda niečo nové. Sa nám podarilo vylepšiť materiálno-technické podmienky na tejto škole.
Škola má kompletne vymenené okná a dvere v celom areáli školy. No a podarilo sa nám získať peniaze pre vybavenie učebných odborov, hlavne odboru autoopravár mechanik, kde bolo zakúpené nové vybavenie. Zaujímavé odbory a dobrá vybavenosť školy rozhodne zvýhodňuje a uľahčuje školský život. Autoškola je tu lacnejšia. Je tu solarium, tiež je možnosť využiť. Prípadne máme zariadenú posilovňu aj iné veci, môžeme tam ísť kedykoľvek. Žiačky majú určite lacnejšie tieto služby v kaderníctve ako učesia tak. No a predávajú sa tu aj zakúsky, ktoré robia naši cukrári. Učitelia, majú trpezlivosť s nami, dá sa s nimi posrandovať. Zišli sme sa tu skupina dobrých ľudí a je nám tu za tieto 4 roky veľmi fajn. Tajomstvom úspechu je robiť obyčajné veci neobyčajne dobre. A tejto škole sa to darí. Vďaka zodpovednému prístupu všetkých zamestnancov školy a dobrej spolupráci, dôvere medzi pedagógmi, žiakmi a ich rodičmi. To všetko je zárukou dobrého mena a perspektívnej budúcnosti.